Krásny deň na vode pre deti a mládež na formuli, budúcnosť, súťaž a zábava, zábava, zábava. Zorganizované na Štvrkoveckom jazere Bratislave, klubom vodného motorizmu AŠK Inter Bratislava. Nina Majerčíková, super. Mladší žiaci a tie daše z ich rodičia, ďalší dospelí a diváci. Súťaž a zábava, súťaž a zábava, súťaž a zábava. Krásny deň na vode pre deti a mládež na formuli, budúcnosť, súťaž a zábava, zábava, zábava. Zorganizované na Štvrkoveckom jazere Bratislava. Sme z klubu AŠK Inter, klubu vodného motorizmu. Je s nami fan a radi privítame nových členov. Michal Fenin, predseda organizačného výboru. Peťo Šesťo, riaditeľ. Fotečka. Žiaci a tie daše z ich rodičia. Gratulujem. Hore ruky, hore poháre. Víťazov. Gratulujeme, potles poprosíme. Krásny deň na vode A veľmi rádi. Gratulujeme. Zábava, zábava, zábava. Spokojný s výsledkami? Áno, som. Koľka ty si skončil? 4. To sa ti skláňa. Koľko máš rokov, ako sa voláš? No, mám 10 rokov a volám sa Richard Šmík. Mladší žiaci a tie daše z ich